Všetko okolo Mikuláša Černáka nabralo úplne iný kurz niekedy v roku 1994 až 1995, kde už verejne vykladali, že čo sú zač. Myslím, že celá kompania okolo neho. Ja som ich volal Mordokomando, lebo keď došli 5-6, tak to bol väčšine nejaký pohreb. Myslím, že v polovici 90. rokov ich takto vnímalo celé Slovensko. A je pravda, že niekedy, keď Černák došiel sám, ubytoval sa u mňa v hoteli, cvičili sme, trénovali sme. A keď mi rozprával, čo urobili, tak mu hovorím, že či sa nebojí, že ho niekto udá na políciu. On mi na to odpovedal. Vieš čo, Milan, ja sa nebojím, lebo ten človek dostane 20 rokov a ja dostanem 25. Čiže asi takto vnímal. Vlastne sa mlčalo. Neudávali sa navzájom, lebo vedeli, ako by to dopadlo. Kto žil v tých rokoch, v tom čase, tak chápe, aké obdobie to bolo. Tí ľudia, ktorí sa dnes na to pozerajú, tak si to nevedia ani predstaviť. Vedia to iba z čítania nejakých kníh alebo časopisov. Ale bolo to zvláštne obdobie. Myslím, že keby neexistoval Mikuláš Černák, existoval by niekto iný. Ale po revolúcii si myslím, že v každej krajine existoval organizovaný zločin, ktorý sa zmáhal. Až potom to zase nejako utíchlo a prerástlo to do nejakej inej formy. Prvýkrát som bol konfrontovaný vraždou Filipa. Mal to byť informátor, ktorý mal byť na mojom hoteli. Ten človek sa pohyboval vyše roka v hoteli Gerlach. Černák došiel za mnou a hovorí mi, máš tam nasadeného človeka. Ja som ho smiechom odbil tým, že keď je tam, tak aspoň vidí, že nerobím nič a o to lepšie. Ako informátor polície, áno, s týmto chlapom som si trošku dával pozor, ale zistil som, že je takisto hľadaný políciou aj medzinárodne a za páchanie nejakej ekonomickej kriminality. Ja som v podstate urobil to, že ten človek sa kamarátil s týmito ľuďmi z podsvetia. Jedného dňa odchádzal do Banskej Bystrice s Alojzom Házim. Mali cestovať do Bratislavy. A udialo sa to, že v Banskej Bystrici si vyšli z auta a tam Alojza Háziho zobrali policajti. Ostalo to na vrub Filipa. Černák došiel do hotela a hovorí mi, vidíš, neveril si a pozri sa, čo sa stalo. Zavreli Alojza kvôli nemu. Musel to určite pripraviť s policajtami. Ja už to vybavím tak, aby bolo dobre. Vydedukoval som z toho, že to dopadne zle, vtedy sa písal rok 1994. Jedného dňa sedel Filip na kaviarni na 8. poschodí nášho hotela a v televízii bol program Relácia o pátraní hľadaných ľudí. Vtedy tam bol na obrazovke. Filip si len tak sedel na kaviarni, mal klobúk na hlave a točil si umelú atrapu granátu na prste a pozeral sa na seba. Došiel som tam a hovorím mu, že si v telke. Vtedy ma napadlo, aby som niečo spravil. Tak som išiel za svojím spoločníkom, ktorý bol riaditeľom u mňa v hoteli. Hovorím mu, že zavolajte policajtov, nech ho prídu zobrať, že je v hľadaní a predíde sa všetkému. Ale v podstate sa to celé zvrtlo. Policajti tam neprišli, ale miesto policajtov došiel Černák s celou bandou. Je to dlhšia história, ale skrátim to. Ten chlap bol zastrelený. Boli sme vylákaní do lesa s tým, že mu ide dohovoriť a že sú tam nejakí ďalší ľudia a tak ďalej. No poviem vám pravdu, že skončilo to tak, ako to skončilo. S tým, že v 94. ho zastrelili. Mal som narodeniny a oni, keď došli ho hľadať, tak ja som práve oslavoval v nočnom bare. Bol som oblečený v obleku, v poltopánkach a domáhali sa toho, že ho chcú nájsť na hoteli.
Ja vravím, že na hoteli není, keď ste sa dívali, lebo on tam u mňa býval. Tak mi vravia, daj nám kľúče od chaty, kde bývaš ty. Hovorím, že nie, je tam moja žena a môj syn. Vraveli, aby som išiel s nimi. V tom momente bol Filip u mňa na chate. Viem, že bola debata pod s nami a jedno s druhým. Takže bol tam Černák a ešte nejaký. Vravia, poď, ideme a niečo oslavíme. Miky vravel, že mám narodeniny, takže si spolu vypijeme. Išli sme do lesa, mali sme ísť na nejakú ďalšiu chatu a zrazu sme išli cez les a zasnel výstrel a chlap spadol. A Černák mi na to hovorí, všetko najlepšie k tvojim narodeninám, Milanko. A v podstate to bola prvá udalosť, ktorá sa stala a na to som spozornil. A viem, že tam bol ešte môj nejaký bývalý zamestnanec, ktorý robil v kotolni. No a ten bol celý bez seba. Aj mi vravel, že pre Boha, mal som ísť na polovačku s nimi, lebo tam bol prítomný Lábož a ten bol bývalý pytliak. Stále, keď zastrelili nejakú zver, tak došli za ním do kotolne a doniesli to tam. Je to dlhšia história, ale podstata je tá, že ten môj kotolník schudol 10 kg a strašne sa bál. A Černák ma upozornil. Milan, dohovor mu, lebo skončí tam takisto. Tak v podstate som vtedy spozornil a povedal som si stop. Toto nie je moja šálka čaju, ani moja parketa. A tak ďalej pokračovali v svojej činnosti. Ja si myslím, že ani z polície, keby som vyšiel, neprežijem. Lebo v tom čase bol aktívny kriminalista, Černáku dobrý kamarát Gustav Slivenský, ktorý bol neskôr popravený. Takže ten robil priamo na kriminálke. Thank you.